DJ Zmrďo. Uplynul víkend, počas ktorého sa DJ Zmrďo doma pripravoval na svoju kariéru pop-hviezdy. Treba pochváliť jeho pokroky. Zatiaľ sa mu podarilo zložiť dosť veľký kus pesničky budúceho to hitu slovenských hitparád. Poprosím majstra zvuku o ukážku. 1, 2, 3, come on! Volala som! No, myslím, že to stačí. Pardon, musím si odskočiť. Tak, už som tu. Je tu však jeden problém, volá sa Ferry. Áno, to je ten vulgárny chlap, ktorého musel náš milý hrdina prijať za manažera, keď ho ten chcel zabiť žiarliac na svoju manželku Irenku. Vo svojej blahovoľnosti ste, milí poslucháči, dovolili Ferrymu, že sa môže pokúsiť o prevýchovu. Čo vám už úplne Ako počujete, Ferry nie len, že neslušne rozpráva, ale on dokonca neslušne ešte aj pípa. Prevýchovy sa ujal známy jazykovedec a profesor estetiky, doktor docent Adrian Fakinger. Tak, pán Ferry, začneme s ovládaním sa. Nemôžete predsa rozprávať tak nechutne vulgárne ako Jožo Šebo. Uvediem príklad. Máte napríklad chuť povedať do p***e. Miesto toho však poviete do keľu. Skúste to. Do keľu. Výborne. Pokračujme. Máte chuť povedať trdlomakové, ale vy sa zdržíte a poviete chubnúť. Teda, naopak. No, to som ale trdlomakové, čo som, že? Ste... No. Trdlomakové. Vynikajúco. Tak, pán Ferry, pekne trénovať, ovládať sa, dávať si pozor. Ale no čo som už úplný... No. Pán Ferry. No, čo som? Trdlomakové? Bravo. Zmrďo, I love you. Ferry je prevychovaný a zdá sa, že podpisu zmluvy, ktorá otvorí DJ-ovi Zmrďovi brány showbiznisu, nič nebráni. Alebo že by? Tuto máte pripravené, prečítajte si zmluvu, ale ani nemusíte. Ukáže. Ale daj to sem, ty sa tomu Pyroch Makovi rozumieš a toto je čo? Fix. No, nestržal som sa. Podmienky sú primerané talentu a schopnostiam pána Zmrda. Zmrďa, 50 korún za nahratie CDčka vám je bez toho slabo platený. Doteraz som nedostal nič. No veď hovorím, veď ste ani nič neurobili. Že nie? Veď ja mám pesničku. Volala sa Zlatá láska. Ale buď ticho, lebo ti nedajú ani 5 halierov. Situácia sa dramatizuje. Budú finančné nároky teraz už slušného manažera Ferryho prekážkou skvelej kariéry DJ-a Zmrďa? Dovolíte to? 0904 14 14 12 napíšte SMS-ku DJ1. Alebo dôjde k dohode, nech môže Zmrďo začať v nahrávacom štúdiu a koncertami? Napíšte SMS-ku DJ2. Je to na vás. DJ Zmrďo.